tým. Aha, to je tá milimetrová, že hej? A toto je len začiatok. To je ešte nič. Toto je to najmenej. Maťko, dávaj pozor, lebo... Mám už skúsenosti z mojej garáže, že vieš, ako to mám. Ty kokos. Toto ale fakt, to je diera. Za chvíľu zistíš, čo je diera. Ježišmaria. No už pozerám. Ale však sú žlté stery, tak čo sa bojíš? Žlto-čierne. Nemám ti hovoriť, Martin? Už som tu dnes raz. Henak sú opoutlkané tie rohy. Čo sa niečo dá. Ty kokos. A tuto je aj východ, Martin? Tak, ale. Aha, dobre. Jedine vycúvať, predkom sa nedalo. Vycúval si? Musel som. Predkom nemáš šancu, hej? Nedalo sa to vytočiť.